Bude on z príľub kresať iskry do všetkých strán ako srdnatý a smelý pán. Kráľovnú viditeľne, skryto, tešilo jej dieťa. Boskáva ho a šeptá: Áno, ty si moje potešenie, môj syn. Potom vzala sama, bez núkania, svoje biele, červenavé kvety, však viete, o čom je tu zmienka, a začala z nich krmiť synka. Pod srdcom najskôr nosila, teraz sama kojila a vinula ho k prsiam, skrátka to bola poriadna matka. Skoro však radosť zo synka pohltila zlá predtucha. Tak opustila pani vdova šťastie svetské, svoje 3 zeme, i slniečko jej svietilo temne. V hmlách jej splynul deň s nocou, mukami srdce sprevádzané. Pre túto strasť a pre žiaľ našla si stranou sveta pustatinu. Utiekla tam hľadať pokoj. Ona i Gahmuretov syn, pár služobníc a pár sluhov. Začali klčovať a orať pláň. Cit k chlapcovi hojil jej rany. Preto, tiež kvôli dieťaťu, zvolala služobníctvo a poučila celý ľud, že pred ním nesmú hovoriť o rytieroch. Nech slovo rytier nepočuje jej miláčik. Nič o konaní tohto stavu, ktorý jej robil ťažkú hlavu. Nech navždy v reči s ním zamlčia, ako je to s rytierstvom. Čo bola však ťažká vec. Tak rástol mládenec, len jedno mohol mať. Luk a veľa drobných striel, ktoré si sám zhotovil. Častokrát nimi ulovil vtáčika. Ako však zbadal krv a nepočul už jeho spev, zaplakal. I hneď ho prešiel smiech. I pomstil sa na svojich kučerách. Trhal si ich. On tak spanilý i hrdý. A potom, na chvíľu, podľahol žiaľu a smútku. Milí priatelia, tak vás tu opäť vítam a teším sa, že dnes budeme rozprávať o tom, akú úlohu mala v našich životoch mama. A mama, či už bola prítomná, či neprítomná, minimálne v tých prvých mesiacoch a prvých rokoch má veľmi dôležitú úlohu. A aj keď rozprávame o mužoch a o mužovi, tak nemôžeme ju preskočiť. Lebo tým, akým sme dnes a teraz, tak to do určitej miery určite ovplyvnila aj naša mama. Parzival mal podobnú skúsenosť. A teda, ja by som začal s Zuzkou, lebo ty sama si mama. Tak ako to vnímaš po prvých stránkach Parzivala? No, ja som si tak uvedomila, my teraz akože ideme natáčať také 3 časti. A tá prvá začína a tá tretia končí presne týmto, hej, že na začiatku je, že tá veľká v dieťati plánula sila, že matku skoro zahubila a končí sa to. Smrť ju neušetrila, cit, ktorého sa však nezriekla, uchránili pani od pekla, ach, aké šťastie stať sa matkou. Že je to také veľmi silné, existenciálne, hej, že končí sa to až tým, že keď je mama dobrou mamou, čo nemusí znamenať, že je dokonalá, iba že je dosť dobrá, tak to je ako keby, že cesta do neba, hej, že takto to tu vyznieva. A potom, hej, že je to také existenciálne, že kedysi aj sa o tom možno tak viac sa to vnímalo, že aj ten pôrod, aj to tehotenstvo, hej, že to bola riziková vec, taká na živote ohrozujúca dieťa, aj tú matku. A to ako keby ten vzťah, aj taký vzťah takej veľkej symbiózy, že nejakého vzájomného prepletania je veľmi silný. A je to tak dobré, je to nejaký taký celoživotný vklad. Každý tú mamu potrebujeme, každý proste bez toho by nebola tá kontinuita života, hej? Že na začiatku nejaké prvé matky, proste doteraz, že bez matky tu nikto nie je. Ako už spomínal Borko, že
určite žiadna mama není dokonalá. Hej? Že budeme sa tým zaoberať trošku, ale poďme sa pozrieť na to, že ako to vyzerá, keď je mama taká, že dobrá mama, alebo že dosť dobrá mama.